Dobrý deň, prajem. Našim dnešným hosťom je textilná návrhárka Zuzana Zmateková. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste ako jedna z mála mala možnosť pracovať pri svetovom modnom návrhárovi Alexandrovi McQueenovi. Ako sa vám to podarilo? Počas svojho štúdia som si dala taký pol rok pauzu a rozhodla som sa, že by bolo fajn, keby vyskúšam pracovať v nejakom zahraničnom štúdiu. Tak som si rozposlala svoje životopisy a prihlásila som sa aj na stáž k Alexandrovi McQueenovi. Odkaz sa mi nečakane ohlásili, že mám prísť na taký ako keby skúšobný deň. No a potom, ako som ho absolvovala, mi vlastne oznámili, že ma prijímajú a tak som sa tam presťahovala a začala tam stážovať. V ktorom meste to bolo? V Londýne. V Londýne to bolo. Mm-hmm. A koľko tam bolo uchádzačov, viete? A nejaký počet, že z koľkých ste sa tam dostali? Tam to tak asi nefunguje. Tam ako keby regulérne naberajú nových stážistov podľa toho, ako potrebujú. Keď ja som tam prišla, tak v tej dobe tam bolo v štúdiu už nejakých 8 stážistov. A z celého sveta, alebo len z Európy tam naberali? To je taká triky záľudná otázka teda. Pretože väčšinou stážisti, ktorí tam boli z Londýna, alebo to boli Angličania, alebo tie stáže sú neplatené a väčšina študentov si nemôže dovoliť presťahovať sa do Londýna. Takže väčšinou to boli študenti zo škôl, ako je St. Martins, alebo z tej londýnskej módnej školy, alebo proste väčšinou z Anglicka. A museli ste mať aj nejaké pracovné skúsenosti už predtým, alebo stačilo mať nejakú odbornú školu na to? Vlastne bolo potrebné byť študentom alebo absolventom nejakej dizajnerskej školy so zameraním na textilný alebo odevný dizajn. A na akú dobu bola tá stáž? To bolo asi flexibilné, ale ja som tam bola 4 mesiace. Uh-huh. A keby ste to mali teraz nejak ohodnotiť, tak vidíte nejaký rozdiel tam, v tom módnom priemysle, v Londýne konkrétne, a medzi našim slovenským? Tak na Slovensku sú skôr tie značky predstavujú tvorbu jednotlivých módnych dizajnérov a je to taká ako keby skôr také skôr zákazkové šite alebo zákazková tvorba malých kolekcií. Tu nie je taký veľký trh, by som povedala, kdežto samozrejme Alexander McQueen je veľká v podstate módna značka, celosvetovo známa. Ten rozdiel je ako keby obrovský, ale asi hlavne ten, že na Slovensku módny priemysel a tvorba nemá taký dopyt a nemá takú tradíciu. Čiže to je ten hlavný rozdiel asi. A keď ste tam teda aj vy boli, tak ste navrhovali konkrétne, ale boli ste pri zrode návrhu nejakých modelov? Alexander McQueen je známy teda tým, že on nešie alebo nevytvára modely na také tie každodenné. Ale sú to niečím špeciálne, veľké, honosné nejaké aj róby. Ja keď som tam bola, ja som bola na oddelení digitálnej tlače. Čiže my sme v podstate navrhovali potlače na odevy. A tvorili sme, vtedy to bola kolekcia, ktorá bola inšpirovaná vitrážami v chrámoch a podobne. Uh-huh. A ako keby digitálna tlač nie je veľmi náročná na produkciu, a väčšinou ani tak luxusná už, čiže my sme skôr tvorili potlače tam na... A oni majú, McQueen má takú radu viac nositeľných odevov, čiže tam sa aplikovali, tam sa tvorili také kompozície, ktoré sa tlačili na šaty, ale potom sa robili aj návrhy na čipky a ako keby kompozície a tak ďalej. A navrhovali ste aj vy niečo samostatne, alebo boli ste nejak v týme? Sme pracovali ako tým, celkom zohraný. Ja som mala na starosti, ja som malovala a kreslila v podstate iba,
A ešte potom som ako keby robila kompozície, ale tie ďalej potom človek, ktorý mal na starosti tú postprodukciu vo Photoshope, tak to skenoval a čistil tie súbory a dával ich dokopy. Čiže sme mali rozdelené tie úlohy. A videli ste vlastne potom aj ten výsledok? Že niečo, čo išlo od vás, potom od ostatných oddelení a ten samotný, ten produkt, odev? Áno. Ako potom vlastne s odstupom času tie veci prichádzali na trh a tam som videla jednotlivé tie moje ružičky. A potom bola jedna šatka, na ktorú som veľmi hrdá, lebo som ju kreslila asi 2 týždne. A celú som ju nakreslila a potom som vlastne videla, ako ju predávala, lebo oni majú také kolekcie tých ručne malovaných a kreslených McQueen šatiek so zlepkami a tak ďalej. A tu vyprodukovali, tak to som bola taká, že bol to príjemný pocit. Tak to gratulujem, tak to je určite, že veľký úspech pre takého nejakého návrhára, keď ste to navrhli a vlastne to ešte aj skončilo na obchode na nejakom pulte. Hej. A ako vlastne vyzeral váš taký každý deň? Keď ste tam boli na tej stáži, koľko ste robili? Pár hodín len denne, alebo aj 8 hodín? Robili sme od rána až do nejakej 10. Niekedy aj dlhšie, záležalo od toho, že ako veľa roboty sme mali, ale pracovali sme od rána do večera. Zadarmo. A vlastne potom, keď ste sa vrátili po tých 4 mesiacoch, nemali ste nejaké nutkanie zostať ešte v tom Londýne a tvoriť tam? Chceli ste sa vrátiť na Slovensko? Ja som není veľmi typ človeka, alebo nie som typ človeka, ktorý má rád veľké mesta. Londýn je pekný, možno však pre mňa nie je úplne ideálne mesto na život. A som bola veľmi rada, keď som odtiaľ odišla. Tak je to veľká metropola, no, že povedzme si na rovinu. Troška únavná, no. A čo sa týka toho, čo ste si odniesli z tej skúsenosti, z tých 4 mesiacov, čo ste tu boli, keď ste prišli naspäť? Ja som sa tam naučila strašne veľa o printe pre luxusné značky, ako sa tento print tvorí, ako sa proste odpíky, ako sa zbiera inšpirácia, ako sa stavia tá kolekcia, ako sa tvoria tie printy, ako sa robí kompozícia, čo je dôležité a ako. A vlastne som pochopila rozdiel medzi potlačami, ktoré vznikajú pre lacnejšie firmy a pre potlače, ktoré vznikajú pre ako keby luxusné firmy. Čiže môžeme povedať, že to využívate aj teraz vo vašej tvorbe. Áno. A vlastne vrátili ste sa naspäť na Slovensko a ste začali samostatne tvoriť? Vrátila som sa na Slovensko, dokončila som si školu a ja som počas svojho štúdia bola na viacerých stážach. Čiže ja som potom išla ešte na ďalšiu stáž a potom po ukončení štúdia som ako keby naďalej pracovala a pracujem v tvorbe textilných potlačí, ale som začala pracovať aj na svojich vlastných veciach, v ktorých sa snažím ale rozvíjať trochu viac koncept a svoje tvorby a potom aj a techniku. A v tomto smere som sa zamerala skôr na ten na tkaný textil, ako na potlačaný. Čiže vy máte teraz vlastnú značku? Môžeme to takto povedať? Nie je to značka. Ja totiž to netvorím so záujmom predávať tie veci. A to je momentálny stav, ale pretože ako keby ma živí niečo iné a nemám potrebu tie veci ako keby zatiaľ robiť takým spôsobom, aby som ich predala, ale možno v budúcnosti. Čiže tým pádom vy nevytvárate modely, ale len tie textilné látky? Skôr by sa dalo. No, v jednej zo svojich kolekcií som z tých potlačí, ktoré som vytvorila, spravila aj odevy, ale tam mne nešlo o to vytvoriť nejaké predajné kúsky, skôr mi išlo o to naučiť sa, ako zasadiť ten print do odevu, ako ho dať do nejakého formátu, ako s tým pracovať v strihu a tak ďalej, čiže to bolo skôr taká skúsenosť pre mňa. A potom som robila kolekciu iba látok, túto ďalšiu kontext, že to boli vlastne vytkávané látky, ktoré som tiež tvorila so zámerom zistiť vlastne, aký je ten proces,
Aký je rozdiel medzi procesom, alebo aký je rozdiel v procese tvorby a potlačí a tkaných látok? Si sa zúčastnili aj možno nejakej prehliadky alebo nejakého takého modného eventu? Nie, ale tie veci som vystavovala na Bratislavskom Design Weeku alebo potom na rôznych, v rôznych galériách, na rôznych výstavách. A čím sa možno tak prelajka, čím sa líši vaša tvorba od takej tej komerčnej tvorby? Komerčná tvorba je vlastne určená širšiemu publiku a berie do úvahy svojho zákazníka alebo tomu, komu je určená. A riadi sa nejakými všeobecnými pravidlami. Je trochu zjednodušená a vizuálne možno. A tá moja tvorba nie je obmedzená ako keby ničím. Je v podstate, vychádza z nejakej inšpirácie, z nejakého konceptu a umožňuje mi vlastne voľne pristupovať k práci s textilom. Keď máš pri tej inšpirácii, tak čím sa inšpirujete vy? To záleží, ale keďže som absolventom Vysokej školy výtvarných umení, kde do nás 6 rokov tlačili nejaké koncepty, tak vždy, keď začnem, predtým, než vôbec niečo začnem robiť, tak ako v mojej vlastnej tvorbe zbieram nejaké informácie k téme, ktorá ma zaujíma a potom postupne z toho, ako keby začínam generovať tie návrhy. Ako máte teraz momentálne tému? Teraz momentálne sa snažím zdokonaliť v tkaní, čiže sa snažím zbaviť toho, že musím vytvoriť koncept a snažím sa iba naučiť novú techniku a pochopiť jej a možno vnímať to ako koncept. Keď sa tak pozrieme do širšej budúcnosti, tak aké máte plány, sny? Čo by ste chceli dosiahnuť? To je dobrá otázka. Chcela by som sa ďalej vzdelávať na poli dizajnu, rozšíriť svoje obzory a v textilnom dizajne a v tkaní. A chcela by som pracovať v nejakom textilnom, v nejakej továrni na výrobu tkaného textilu a dostať sa do kontaktu s technológmi a skôr pracovať ako keby na tej priemyselnej úrovni. To ma teraz zaujíma. Ešte taká klasická otázka nakoniec, keďže vy pôsobíte v tom modnom priemysle už dlho. Čo si myslíte o Slovenkách? Majú zmysel pre modu? Záleží od toho, v akom meste sa nachádzate. Ale myslím si, že spôsob, akým sa Slovenky obliekajú, už je čím ďalej, tým viac ovplyvnený ako keby tou svetovou módou a trendami, ktoré sú teraz ako keby prístupnejšie alebo už ako keby všade. Takže sa veľmi, napríklad v Bratislave si myslím, že sa obliekajú veľmi international, ako keby, že áno, medzinárodne. A takže nás sledujú tie trendy a tak, no v tých menších mestách, napríklad z mesta, z ktorého ja pochádzam, som si všimla, že generácia od 35 má veľmi rada farby a kvetinové vzory. A to je ktoré mesto? Také šurany. Čiže tam ženy majú veľmi radi farebné veci a také vzorované. Ale tá mladšia generácia sa veľmi riadi tými svetovými trendami. A sledujete možno nejakého slovenského modného návrhára alebo dizajnéra? Sledujem tvorbu mojich spolužiačok, ktoré sú vlastne teraz ako keby už začínajú byť etablované v tom slovenskom, na tej slovenskej modnej scéne. Ale vo všeobecnosti ako keby úplne nesledujem módu. Pani Zmateková, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia. Prajem vám veľa úspechov do budúcna, nech sa vám splnia všetky vaše sny alebo ciele, ktoré si určite. A ja ďakujem. A vám ďakujem za pozornosť.